sme veľmi radi, že sme sa tu mohli stretnúť možno v takých netradičných priestoroch, ale o to bližšie a o to krajšie si to všetky užijeme. A okrem toho, že obrovská vďaka patrí hráčom a všetkým ľuďom realizačného tímu a všetkým, ktorí sa zaslúžili o tieto dve trofeje, tak my sme veľmi radi, že tento náš úspech mohol trošičku aj stavom, ktorý funguje v Trenčíne a v regióne, a jedným z tých výsledkov je vlastne aj naozaj nezištná nie pomoc, ale ocenenie výsledkov hráčov a všetkých tých, ktorí sa o toto zaslúžili vo forme naozaj špeciálneho darčeku, takže je to naozaj čest privítať túto pána Mikuša zo spoločnosti Brilliant, ktorý prišiel a povedal, že pre neho ako pre Trenčana je dnešný deň vzácny a chcel by ho okoreniť niečím špeciálnym. A to, čo je to špeciálne, to už nechám na ňom. Takže pekný večer, ďakujem pekne. A ja by som iba poprosil všetkých chalanov, ktorí ste tu, hráči a pozriadateľský tým, aby ste sa zoradili možno do ľavej časti, aby sme to trošku uľahčili, lebo budete si preberať celkom pekné dáčely. Takže all you guys, please take it easy, come a little bit on the left side, because we need that you are coming in the one row and you will receive a small gift. Dobrý večer. Ja poviem dve vety. Všetko už bolo povedané a spoločnosť Brilliant chcel oceniť brilliantné výkony celého týmu futbalového Brilliantu. Ďakujem.